Čaute ľudia, vítajte pri novom videu z hry Content Warning, kde som si s mojimi kamarátmi. Výborne letí mi tu lietadlo. Ukáž, čo je na ňom napísané? Daj odber, určite ho tam daj. Ja som si s mojimi 3 kamarátmi zahral hru Content Warning. A samozrejme, ak ste videli minulý diel, tak nám to absolútne, ale že absolútne nejde. A ešte by som vám chcel poďakovať za neskutočnú odozvu na tomto kanáli. Motivuje ma to ďalej točiť videá, ktoré vidím, že vás očividne bavia. A preto pokračujeme a ideme na video. Tak dáme si ďalšiu hru. No, už máme lepšiu mapu. No, to sa dá. No ľahšiu, nie lepšiu. Ako potom dáš? Aj stále to? Sing winner z hora? To bude cringe, to nie. Je tam dáš Svarta, je ti nieco? Anitku! Nieco? Je mu hodne. Dobre, Svarta. Menisku si mi preskočili. Idem toto vyrašovať. Sú lasery. Poďme, do laseru. Aha, bež. Tak to nie, to nie. Som Rici. No. Pozri sa na ňu, ako žere. Viete, že ho mám kameru? Aha. Bež. To ide po mne. Haló, chlapci. Dobre. Haló? Čo stalo? Prečo si to líbol? Mňa to odpojilo. Nie. 2000 years later. Dobre. A čo si kúpil? No daj, Mišo. Nič to nerobí. Téčko. Čo? T. Wow! Počkaj ešte raz. Ja idem z toho rebríku na backflip vysokého. Čo tu dáme? No kolap. Kúkajte sa. Dáme ten... Ale ktorý dáme? Medium? No asi dáme ten medium. Dobre, už čo máš robiť? Nie. Musíme si brať 400 damage a my nemáme nič, čo nás healuje. Čo kúpili? Počkajte na úvod na backflip. No daj. Poď. Chlapci, začne sa na zemi hádať. Tak to ber. Dobre, a prečo som ho kupoval? Máme dva. Staj tu na backflip z toho zabredlia. No daj. Svarta. Nie. Tu je nejaký pes? Pomoc! Spravte niečo! Jakub, natočil si to. Mám dať pat? No odišiel. To bol veľký pedofil. Ahoj. Nie. Myslím, že sa máte. Kde je ten Jakub? No jasné. On je za 48 metrov od nás preč. Kde je Jakub? Čo to je to? Jakub! Cvici, vidíte? Jakub. To je ideme. Dobre, nemám nič. Čo po... Hačte. Mám rádio. Daj mi ho. Ježiši. Nemusím priehať hudbu do pozadia, už máme. Dáte si niečo. Mošpík. Dáte si niečo. Mošpík. Pomoc. Ja zdochnem. Ja umrem. Hoď tam niečo. Už umrel. Hač, ja umrem.
Bež! Pomoc! Pomôž si sám, jak sa říká. Pomoc! Oživ ma! Nesvieť, tu je oko, Mišu, za tebou. Však už ťa hýlo? Sa to hýbe! Čo? Pomoc! Ja neviem, čo to je! Čo to je? Bež! Čo? Pomoc! Utekaj, ja neviem, tu je niečo čudné. To čo ma len tak napadlo, hej? Čo je to za k***a? Nie, nie. Vieš, sa My nemáme vôbec ten damage. Tak ide ja skákať. Skočím do neho, kúkaj. Ja skočím do toho, Nie. Nahyluj ma. Najlepšie by bolo prejsť okolo nich a nájsť taký ten stroj, čo ťa hituje. Jaj. Nahyluj ma. Tak poďme, prejdeme. Jakube. Ja idem, hej, ja sa obetujem pre video, skočím do toho veľkého. Ale on pôjde potom po nás, my ho musíme nejak obísť. Ja do neho skočím. Skoč. Ty si ko... Zapálte svetlo, ne? Však. Iba aj zapnú poistky. Pozor! Kto je tu? Kde si Taký zvyšil? pocit, že musíme ísť dole. Kto tam skočil? Ty si Však poďme, chlapci, čo ste jak? Tam sa daj z hore. je cesta hore. Nemáme veľa kyslíku, chlapci, už. To nestiahme spraviť. Mám 50% filmu, ale čo mám tam? Pomenáš toho veľkého. Prvé, že mohli nájsť cestu k rakete, nech sa keď tak vieme vrátiť. Bež. Preskoč, Jakub, preskoč. Vy ste hovada, ja som tu dole. Neverníte sa. Tu je ten veľký! Andy, bež! Inak Oliver kričal, že chlapi. Čo to znamená? Neviem. Umre! Poď sem! Oliver je od nás 50%, 50 metrov. Nechoďme nikam, čakajme ho, možno to A dá. však nám tu neubýva kyslík, sa mi zdá v lodi, nie? Nie. Umrel. No, Máte to rádio? Zmizlo to Je to rádio. rádio. Zmizlo. Nemám... Kde je 12%? Mišo, poď backflipovať. Ja nemám si. film ešte. idem úplne hore. No, dobre, Jakub. No už na to dotočil. Prostý Jakub. Chlapci, sadkajte si pekne, pustíme filmík. Aha, dobre sedím. Chlapci, na to sa dá haku. Svarta. Tu nejaký pes? Pomoc! Spravte niečo! A čo? Čo je ty žobrota? Čo ti má za pácku? Nemusím prehať hudbu do pozadia. Dobre, za pol hodinu som tu.